Pozdravujem sledovateľa môjho YouTube kanálu. Dneska mám pre vás tému, ktorá sa naozaj bytostne týka samotného sieťového marketingu a bez ktorej prakticky v tom sieťovom marketingu nejde dosiahnuť úspech. Nepoviem vám úplne na začiatku, o čo sa jedná, ale v priebehu 5-7 minút sa určite dozviete. Na tom začiatku by som chcel možno zhrnúť pár vecí, ktoré som v podstate robil vo videách predtým, aby sme troška nadviazali. A síce sieťový marketing je naozaj fenomenálne podnikanie. Je to naozaj podnikanie, kde naozaj prakticky s pár eurami, keď môžem povedať 100, 200, 300, 500 eur na začiatku, keď si vyskúšam rôzne produkty, navštívim 2-3 semináre, naozaj reálne za nejaké 3, 4, 5 rokov môžete zarábať aj prakticky 5 miestne čísla, pokiaľ človek naozaj chce, pokiaľ sleduje rôzne takéto videá, číta knihy, ale hlavne robí to, čo sa mu povie. Ak si spätne zoberete a pozriete niektoré tieto videá z tohto YouTube kanálu, tak mali sme tam prebrané veci, čo je sieťový marketing, veľmi dôležitá téma, ako si vybrať správny sieťový marketing, potom samozrejme, ako zvládnuť oslovenie, ako si vypísať mený zoznam predtým, než tých ľudí ešte oslovím. Samozrejme veľmi dôležitá je samotná obchodná prezentácia a potom samozrejme aj nejaké to zapracovanie toho človeka. Potom, keď ho zapracujem a už trošku zapracujem aj seba, ako sa povie, a trvá to možno 3, 4, 5, 6 mesiacov, niekto sa zapracováva rok, záleží, aké má doma povinnosti, či má malé deti, či sa tomu venuje na plný úväzok alebo len čiastočne, tak potom zase zapracováva sám seba a ako som ho ukazoval v školení predtým, tak zase veľa ľudí prejde na administratívu a prestáva robiť základné veci sieťového marketingu a možno sa zase istý čas nehybe správnym smerom. A samozrejme vysvetlím dneska možno aj troška prečo, pretože naozaj v tom sieťovom marketingu človek nemá svojho šéfa, nemá svojho pána a bohužiaľ človek po 5, 10, 15, 20, 30 rokov skúsenosti v práci, ktorú mal, pretože zase vo videách predtým som hovoril, že veľakrát u nás pracujú alebo v multileveli začínajú práve ľudia, ktorí boli predtým zamestnaní, čiže z kvadrantu Z, tak tí ľudia sú naučení, že im niekto šéfuje, že ich niekto skontroluje, že ich niekto ráno v tej práci čaká, že im dá niekto tú prácu, ktorú majú robiť. Ale u nás nič z tohto proste v sieťovom marketingu nie je a ten človek si od samého začiatku má byť sám šéfom, má si sám naprogramovať, koľko bude mať stretnutí, kedy ich bude mať tie stretnutia a s kým ich bude mať a hlavne, či ich vôbec bude mať. Sám by si mal naplánovať obrad, aký chce dosiahnuť v danom mesiaci. Sám si tým pádom vie vypočítať výplatu, ktorú by mal dostať v danom mesiacu. Vie si možno prepočítať, možno spolu so svojím sponzorom, kedy by mohol získať prvé služobné auto, kedy by možno mal ten príjem, že by reálne z práce mohol odísť. Ale keďže je to všetko na ňom, tak bohužiaľ veľakrát pri tom zlyháva a nevie si to nejak s tým dať rady, respektíve veľakrát odkladá, tá disciplína mu není sebe vlastná, pretože nemusí, ako sa povie priatelia. No a toto je taká tá pasta pre tých multilevelákov a samozrejme viem, o čom hovorím a ja som mal okamih vo svojej kariére, keď som možno pár týždňov alebo možno aj nejaký mesiac, dva, tri stagnoval a hľadal sa, ako sa povie. A samozrejme, priatelia, a verte alebo neverte, je to také klišé a nájdete to aj v rôznych knihách. V sieťovom marketingu je vašim pánom prakticky váš cieľ. Je to proste vec, ktorú chcete, na ktorú myslíte, ktorou by ste mali zaspávať, s ktorou by ste sa mali ráno budiť. Samozrejme, nie je to úplne jednoduché a verím, že vám vaši sponzori, upliney a tak ďalej povedali, čo je Vision Board. Keď si to preložíte, tak je to nejaká nástenka cieľov a ja ju tu po pravej ruke mám a mám ju tu už samozrejme v podstate takmer 20 rokov. A v sieťovom marketingu si naozaj môžete splniť veci, o ktorých možno len v kutiku duše dúfate, že by to bolo reálne a možné, ale samozrejme, pokiaľ si niečo chcem splniť, tak hlavne musím vedieť, čo to je. Kľudne si človek môže dať, ako ja na tom začiatku som mal ciele, ktoré mali hodnotu niekoľko 100 000 eur a pritom som v armáde zarábal 1000 eur, hej, čiže vedel som, že to nie je možné. Ale dal som si to tam, popísal som si to tam, priateľa, a naozaj reálne po 8 rokoch som si celú prvú Vision Board splnil. Čo je pre vás dôležité, priateľa, aby ste si naozaj našli, čo v živote chcete, možno tých prvých 5-10 rokov. Čo by to malo byť, môžem vám poradiť, môžu to byť veci ako odísť z práce, ale mali by to byť hmatateľné veci a veci, ktoré sa dajú dať na obrázok. To znamená, mohli by tam byť nejaké vlastné bývanie, mohlo by tam byť nejaké ďalšie bývanie, nejaký apartmán alebo nejaká ďalšia nehnuteľnosť prenajme vo vašom meste, mohlo by tam byť nejaké pekné auto, mohla by tam byť nejaká kuchynská linka alebo prerobený byt, ktorý aktuálne máte a chceli by ste si ho prerobiť. Mohli by tam byť
nejaké veci, ktoré si chcete splniť ohľadom cestovania napríklad. Ja som mal rád napríklad ísť na futbal niekde, či už do Anglicka, do Španielska. Môžete si tam dať rôzne, naozaj rôzne veci, ktoré sú vám blízke, rôzne hodinky, pračka alebo proste kuchynská linka. Proste môže tam byť všeličo, ale je dôležité, aby tam niečo bolo, aby tam bolo aspoň dajme tomu tých 6, 7, 10 obrázkov a aby boli na nejakej korkovej nástenke alebo na nejakej nástenke, kde sa to dá zmeniť, kde sa to dá posunúť, zväčšiť a tak ďalej. A priatelia, je dôležité s tou nástenkou tráviť čas. Pretože ako so svojím šéfom v práci trávite čas, v pondelok máte porady, hej, a je vám stále na blízku a v konečnom dôsledku vás aj nejakým spôsobom kontroluje, tak toto isté je veľmi dôležité i v sieťovom marketingu, aby ste tie ciele mali na očiach. Aby ste naozaj každý deň sa zastavili pri tom vision boarde, aby ste si ako svojim ľuďom na školení hovorím dali kávu so svojimi cieľmi ideálne každé ráno, ak kávu pijete a pozerali na to 2, 3, 4 minúty, prípadne večer, keď prídete domov z práce alebo po prezentáciách, pozreli sa na tie ciele a pozera sa vám na ne určite s ľahkosťou alebo ľahšie, keď viete, že ten deň ste niečo pre ne urobili. Takisto cez víkend sa treba pri nich zastaviť, pretože pokiaľ si to človek nepripomína, opakujem, veľmi ľahko sklzne do toho, že sa stane administrátorom mesto lovca a prestane robiť tie nové stretnutia a bude si hľadať veci, ktoré sú v tom obchode jednoduchšie, ale z pravidla menej z vám zarábajú. Ja naozaj tie ciele, priatelia, potom neustále posúvam, presúvam. Nič sa nedieje, pokiaľ tie ciele sa za 2-3 roky zmenia. Zrazu človek niečo nemusí chcieť, vyhodnotí, že to auto mu možno také netreba, alebo že ja neviem, ten dom mu taký netreba, alebo že ten dom by mal byť niekde inde. Môže kľudne prelepiť, prehodiť ten cieľ, ale je dôležité, aby tie ciele boli vaše. Aby ste sa naozaj nad tým zamysleli, aby sa vám tá nástenka dávala zmysel a význam, aby ste si naozaj každý deň pripomínali, prečo tento obchod robíte, pretože ešte raz opakujem, kde nie je šéfa, tak človek je lenivý tvor do veľkej miery a naozaj začne robiť administratívu a prestane byť lovcom a tým pádom sa aj zastaví celý progres v sieťovom marketingu, priatelia. Takže ten cieľ je niečo, na čo by ste mali naozaj každý deň aspoň chvíľku myslieť. Ako hovorím, káva je jedna z vecí. Kľudne si to môžete dať do pozadia na notebook, môžete si to dať kľudne do pozadia na telefón. Napríklad, môžete si kľudne, ako ja som si robil niekoľko rôznych nálepok na rôzne tie ciele, ktoré som mal a mal som to polepené v prenajatých bytoch, ktorých som kedysi bol, keď som začínal s týmto biznisom. Čiže naozaj, aby ste mali na očiach každý deň aj niekoľkokrát tie veci, ktoré chcete a kvôli ktorým to vlastne robíte. A pokiaľ si dáte na tom záležať, aby ste si tie ciele vizualizovali, aby ste sa naozaj na ne pozerali, aby ste pili tú kávu s nimi, priatelia, tak potom vás to bude pomaly, ale isto kopať k ďalším a k ďalším výkonom, výsledkom, aktivitám. A keď budú tie aktivity a budete sa vzdelávať, tak samozrejme aj tá úspešnosť tých prezentácií sa zvýši. Budete toto s tými cieľmi učiť robiť svojich ľudí, aby pochopili, prečo ten sieťový marketing robia. Pretože naozaj stretávam sa aj vo svojom týme s ľuďmi, ktorí aj to robia, aj prídu občas na to školenie, aj niečo urobia, aj nejaké dve zmluvy spravia a zase neurobia. Ale priateľe, je to preto, lebo nevedia vlastne, prečo to robia. Vedia, že by mali niečo robiť popri práci, lebo nevedia možno, aký bude dôchodok, ale keď ten dôchodok riešia a týka sa ich možno 10, 12, 15 rokov, to nie sú tie aktuálne ciele, za ktorými by človek išiel a potom naozaj, ako hovoríme, raz robí, raz nerobí, raz ho to baví viac, raz ho to nebaví vôbec, potom si dá 2 mesiace prestávku, potom si dá leto prestávku, v septembri sa zase vráti, že by niečo mal robiť. Takže priateľia, buďte iní ako väčšina. Vo videách predtým naozaj neklamem, nezavádzam a naozaj vysvetľujem, že prakticky 5 ľudí zo 100 nejakým spôsobom ani nie, že úspeje, ale začne možno ten sieťový marketing troška vo väčšom a možno jeden zo 100 naozaj reálne úspeje, pretože tak je to aj v bežnom podnikaní. Tam reálne ani 95 ľudí zo 100 nezačne, možno, že začnú traja zo 100 a z toho môže uspieť jeden, takže je to úplne normálne a je to bežné a je bežné aj to, že nie každý toto video dopozerá do konca, že mu možno nebude dávať zmysel lepiť si nejaké obrázky na nástenky a pozerať sa na ne, hej. Ale priateľa, toto je tu fakt dôležité, pretože bežný podnikateľ možno nemá obrázky na stene, pretože ak nezamaká, tak sa otvorí pizzeria vedľa a schmatne jeho obrat, hej, alebo si ho iná firma, väčšia firma odkúpi jeho firmu a ide preč.
hej, alebo proste bude mať zastaralé stroje, nebude vyrábať aktuálne súčiastky, alebo mu odídu zamestnanci, proste on naozaj musí dávať pozor na všetko, pretože sa mu to hneď vypomstí. U nás, keď ten človek v sieťovom marketingu 2, 3, 4 mesiace nič neurobí, nič sa mu nestane, pretože chodí do bežnej práce, žije z bežnej práce, nežije z firmy, ktorú robí bokom, to znamená zo sieťového marketingu, ale potom nezaznamená ani progres a potom si povie, že je rok zaregistrovaný a nikam sa neposunul. Hej. Takže priatelia, ešte raz, pokiaľ sa vám dá v čo najkračom čase, kúpte si naozaj veľkú korkovú alebo nejakú inú nástenku. Dajte si ju na miesto, kde sa každý deň môžete pri nej zastaviť, kde si reálne tie ciele môžete pozrieť, tú kávu dať kľudne s nimi, mať pritom nejakú tú stoličku, oboznámiť možno o tom aj toho životného partnera, teda ak sa vás to týka obidvoch, mať to v telefóne, mať to v notebooku, mať to proste niekde aj v aute, proste kdekoľvek na očiach, aby ste naozaj s tými cieľami ráno vstávali, večer zaspávali, aby ste naozaj v každú hodinu okamihu, keď robíte ten sieťový marketing, vedeli, prečo to robíte, priateľia. Ak ste dopozerali až to video do konca, tak zase podľa štatistik, ktoré ten YouTube robí, tak prakticky traja alebo štyria zo 100 dopozerajú video do konca a dajú tomu like, alebo v podstate dajú mi tam, dajme tomu teraz tie 3 nuly dokonca, že ste naozaj dopozerali to video. Niektorí si to pozrú aj niekoľkokrát, pretože vedia, že majú v tom rezervy a chceli by sa posunúť. Takže naozaj týmto ľuďom držím prsty, kľudne do komentára, ak dáte 3 nuly, budem rád, keď zalajkujete, budem rád, keď začnete odoberať tento kanál, pretože som zistil, že veľa ľudí ani nevedia, kde sa dáva odber, to je ten zvonček, ktorý tam máte a keď si ho zaškrtnete, tak vám vybehne každé ďalšie moje video na vás a verím, že vám naozaj s tým vašim sieťovým marketingom pomôže. Ešte raz majte sa krásne a želám veľa, veľa úspechov a veľa, veľa snov. Držím prsty, dovidenia.